Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa Merstacku. Hlavným cieľom dnešnej lekcie je detail vybraného obrázku. Zatiaľ ten vybraný obrázok nastavíme napevno. Bude to, dajme tomu, tretí obrázok. Spustíme si webpack. Zobrazíme si našu stránku localhost 2.3000. Úpravy, ktoré nás čakajú v dnešnej lekcii. Tento komponent obrázky presunieme na opačnú stranu, na pravú stranu, a tu dáme zobraziť ten veľký detail. Keď si pozrieme náš program App.jsx, tak vidíme, že vždy keď importujeme niečo, tak tu musíme písať tú koncovku, keď sú to naše vlastné komponenty. Keby sme vynechali tú koncovku, tak vidíme, že webpack nemôže nájsť obrázky. A tu je to kľúčové slovo, nemôže určiť, čo to je. Tak mu pomôžeme tak, že zmeníme konfiguráciu webpacku. A pridáme tu ďalšiu možnosť, ďalšiu vlastnosť, a to vlastnosťou bude resolve. Bude to vlastnosť, v tom objekte bude ďalšia vlastnosť, súborové koncovky. A to bude pole reťazcov. Dáme tam najskôr len to JSX. Takže bodka JSX. Znovu si spustíme webpack. Zastavíme webpack a spustíme ho. Teraz nemôže nájsť index.js, lebo sme mu povedali, že nás zaujímajú iba súbory s koncovkou .jsx. Takže to ideme zmeniť. Zastavíme si webpack a pridáme sem ešte aj koncovku JS. Keď nastavujeme túto vlastnosť, tak mažeme defaultné nastavenia, takže teraz nedokáže webpack pracovať s koncovkou JS. Teraz by to už mal dokázať. Žiadna chyba. A funguje aj stránka. Môžeme si všimnúť, že keby sme urobili nejakú chybu, napríklad by sme dali túto dva razy s, uložili to a pozdali sa na stránku, tak stránka nefunguje. Zobrazíme si konzolu a vidíme tu, že je tu syntaktická chyba, ale zväzku JS na riadku 71, to je už ten výsledný zviazaný súbor. No ale ako to urobiť, keby sme chceli hľadať tú chybu priamo v tých našich JSX súboroch? Bolo by dobre, keby nám ukázalo, že tá chyba sa nachádza v app.jsx. To urobíme tak, že pridáme ďalšiu vlastnosť. Tento raz to bude vlastnosť vývojársky nástroj. A hodnotou bude reťazec zdrojová mapa. Uložíme a zastavíme webpacka znova.
spustíme a ideme si pozrieť na tú chybu. Zrovna som dal takú chybu, ktorá nie je vhodná na tú ukážku. Skúšame tu dať domček. Vložiť. No a teraz vidíme, že už tu máme meno súboru, kde sme urobili chybu na riadku 28. Tak sa nám to bude ľahšie opravovať. Nemá tu byť domček, ale len dom. Uložíme a ideme využiť aj to nastavenie. Takže nemusíme písať toto, túto koncovku v hlavičke. Uložíme. Tu je všetko v poriadku. Tu nemusíme tiež písať už tú koncovku. Už nám zostáva len obrázok. Tam je to v poriadku. Pozrieme si, či stránka teraz funguje. Áno, všetko je v poriadku. V tejto lekcii budeme často využívať deštrukciu. Tak sa pozrieme na to podrobnejšie. Tak majme nejaký objekt O. Ten objekt O nech má dve vlastnosti. V Ačku nech má jednotku. A v Bčku nech má dvojku. Chceme získať prístup k tejto vlastnosti A. Mohli by sme napísať po starom OA. A máme tu hodnotu. Keby sme chceli tú hodnotu tej vlastnosti A uložiť do premennej A, tak by sme museli písať var A rovná sa OA. Keď si dáme Ačko zobraziť, tak tu máme jednotku. Na ES6 môžeme urobiť deštrukciu, že napíšeme množinovú zátvorku a tam určíme vlastnosť, ktorá nás z toho objektu zaujíma. A teraz dám Bčko. No a zase, keď nám to Bčko zobraziť, tak tam mám tú dvojku. Mohol by som aj zmeniť názov tej premennej, do ktorej chcem hodnotu vlastnosti B uložiť, a to tak, že tu dám dvojbodku a chcem to uložiť do premennej nová. A zvláštna syntax, keď je takéto niečo na ľavej strane výrazu, na ľavej strane od rovná sa, neznamená to vytvorenie objektu, ale znamená to to, že do premennej B, ktorú premenujeme na premennú nová, vložíme hodnotu vlastnosti B tohto objektu. No teraz napíšem nová a mám tam tú dvojku. Táto syntax sa dá používať aj funkciou. Dajme tomu, že máme funkciu F. Bude to tá šipková funkcia a tá šipková funkcia bude očakávať ako argument objekt. Objekt, ktorý bude mať vlastnosť A. Tú vlastnosť A bude sa dostať do premennej, ktorú nazveme nové A. No a potom tú hodnotu vytlačí táto funkcia do konzoly. A teraz tú funkciu zavoláme s tým objektom O. Takže v konzole by sa mala objaviť jednotka. Myslím, že by to mohlo byť jasné. Tú deštrukciu môžeme využiť hneď tu. Z toho objektu odpoveď nás bude zaujímať vlastnosť hic, čo je vlastne pole.
Takže dáme tu tie množinové zátvorky, zaujíma nás vlastnosť hits a tú vlastnosť hits premenujeme na obrázky. Takže tu môžeme písať obrázky. No a keďže tuto sú dva rovnaké názvy, tak môžeme to dočasne napísať aj takto, že sa napíšu len obrázky. Vidíme, že je to v poriadku. Teraz ideme vytvárať ten komponent detail. Takže v zdrojoch si vytvoríme nový súbor. detail.jsx. Nebudeme to používať žiadny stav, takže to bude funkčný komponent menom detail a z toho app.jsx dostaneme vlastnosť obrázok. Opäť použijeme deštrukciu. Tie vlastnosti obrázok objektu props sa dostaneme normálne cez props.obrázok. No a teraz, keď použijeme tú deštrukciu, tak dajte použiť tieto množinové zátvorky a napísať tam obrázok. Tým získame prístup k tomu objektu, obrázok. A čo s tým obrázkom urobíme? Vrátime div. Bude to div s triedou ktorá bude na strednej obrazovke sa zobrazovať cez 8 stĺpcov. Keď si pozrieme obrázky, tak tí sa zobrazujú cez 4 stĺpce. Dokopy je to 12 a to je to číslo, ktoré sa používa v Bootstrape. Vždy súčet tých čísel musí byť 12. No a tu zobrazíme ten obrázok. Img. Zdrojom bude toho objektu obrázok vlastnosť, ktorú si za chvíľu nájdeme. Tak každý ten obrázok má vlastnosť web format URL a tam sa nachádza veľký náhľad. Je 7 hodín 30 minút. Takže web format URL. Musí to byť samozrejme vo vnútri tých množinových zátvoriek. Pridáme tomu obrázku aj nejakú triedu. Urobíme ten obrázok responsívny, aby zmizol, keď bude šírka stránky príliš malá a aby mal aj zaoblené rohy. Nesmieme zabudnúť tú funkciu exportovať. Musíme poslať z toho rodičovského prvku detskému prvku tú vlastnosť obrázok. Takže komponent detail aby sme ho mohli používať, tak musíme si ten komponent importovať. Ten detail sa bude meniť. Keď sa niečo mení, tak je to hodné na pridanie do stavu. Môžeme sem pridať novú vlastnosť detail na začiatku
Ten detail nie je určený, ktorý obrázok to je. A zistíme ho, až keď nám z API príde odpoveď. Takže musíme upraviť toto. Keď nastavíme viacej vlastnosti, ktoré nemajú zhodné meno pre vlastnosť a hodnotu, tak musíme sa vrátiť späť k tomuto. Preto som aj povedal, že to nastavenie je dočasné a do detailu nastavíme zatiaľ pevno tretí obrázok, ktorý získame toho pola. Teraz ten detail pošleme potomkovi. Takže vytvoríme si vlastnosť detail, do ktorej dáme hodnotu toho detailu zostavu his state detail. Takže musíme upraviť aj toto. Príde nám nie vlastnosť obrázok, ale príde nám vlastnosť detail. Takže musíme to zmeniť aj tu. Detail to je vlastne obrázok. Tretí obrázok, to je objekt. A ten objekt má takúto vlastnosť. Uložíme. Skúsime, ako to zatiaľ vyzerá. Máme tam chybu. Nemôžem nájsť modul detail. Myslím, že som ho dal importovať. Chyba mi tu toto lomitko. Tu vidíme výhodu, že sme upravili ten webpack. Chyba je na riadku 3 v súbore app.jsx. Vlastnosť resolve nám pomáha. Obnovíme. A teraz tu máme chybu v tom súbore detail. Nemôže čítať vlastnosť web format URL z null. To je kvôli tomu, že sme tu nastavili na úvod, pokiaľ získame tie dáta z API Pixabay, tak sme nastavili stav pre vlastnosť detail na null. Takže musíme to upraviť. No a keďže už tu nebude iba jeden výraz, tak musíme pridať aj množinovú zátvorku. To sa dáva pre funkciu. Najskôr si zistíme, či ten detail nie je null. Ak bude null, to znamená negácia null bude pravda. Takže ak ešte nebude ten detail nahraný, tak vrátime odstavec. V ktorom bude text nahrávam detail. Tým returnom sa tá funkcia aj ukončí, takže táto časť sa vykonávať nebude. Ak už bude nahratý ten detail, tak dostaneme nejaký údaj, dostaneme ten objekt, toto bude false, takže sa bude vykonávať táto časť. Uložíme. A ešte tu máme jednu chybu. Chyba mi tu návrat pre toto. Máme návrat iba pre prípad, že detail neexistuje, takže potrebujeme návrat aj tu. Uložíme. Ďalšia chyba, keď používame to, čo chceme vrátiť, nie hneď za tým kľúčovým slovom return, tak JavaScript sa automaticky pridá pod kočiarku. Takže, aby sme to mohli v takomto tvare, tak musíme to, čo vraciame, dať do okrúhlej zátvorky. Uložíme. Obnovíme a funguje to. Zmeníme to vyhľadávanie na
čarodejnicu. A ideme ešte upraviť toto. Na úvod môže byť tá lavička. Tento jumbo kontajner dáme preč. A použijeme triedu riadok. Potom nahráme detail, obrázky ukončíme. Detail máme MD-Cool 8 a obrázky, z toho tiež urobím odstavec. Tu začína, tu končí. A tu triedu Cool MD-4 presuniem sem. Uložím. Prečo sa mi to nezobrazuje vedľa seba? Dám to preskúmať. A tu mám prehodené tieto dve slova. To je v detaily. Takže bude to trieda Cool MD-8. Čo ešte urobíme? Upravíme ešte tieto obrázky. Obrázky presunieme na pravú stranu a pridáme sem ešte aj nejaký popis. Ideme upravovať ten obrázok. Tu môžeme tiež urobiť deštrukciu. Zaujíma nás vlastnosť obrázok. Uložíme. Overíme si, či všetko funguje. Dobre. Budeme potrebovať skrývať ten odznak. Ani tu vôbec nebude. Pridáme sem div striedou media v tej triede media bude ďalší div striedou media telo. Toho tela budeme písať text. Koncovú značku presunieme na koniec. A v tom tele bude aj hlavička. Ešte ten obrázok posunieme aj doprava. Takže trieda media doprava. A vlastný obrázok bude mať triedu media blok. Dáme si to naformátovať. Čo použijeme ako nadpis? Pozrieme si opäť na jeden objekt, obrázok. Aké má vlastnosti? Môžeme tam dať tagy. Použijeme, dajme tomu H4. A tam dáme zobraziť toho obrázka. Tagy. A tú triedu
Pre nadpis presunieme do H4. Pozrieme si zatiaľ, ako to vyzerá. Dobre, len som chcel, aby ten obrázok bol posunutý doprava. Presuniem toto hneď pod media, ten obrázok. Tu nemá byť media blok, ale myslím, že media objekt. Dáme preč tento div. Vrátime to späť. Konečne som to dostal tam, kde som chcel. Upravím to, zhustím, dám naformatovať. No a ešte sem pridáme do tela niečo. Opäť si pozrieme ten objekt, obrázok. Môžeme dať počet stiahnutí. Takže obrázok downloads a dáme tu aj nejaký text. Počet stiahnutí vložíme. Dobre, už to vyzerá zaujímavé. Teraz ešte dáme z hlavičky preč tie sestry. Takže to je hlavička. Budeme hľadať Vič. Zatiaľ to samozrejme nevyhľadáva. Môžeme dať preč ten label. Vložíme. Dobre. Teraz chcem ešte s tou hlavičkou urobiť, aby bola na jednom mieste. Aby stále zostávala na obrazovke. Takže hlavička. Fixed. Na vrchu. Navbar. Fixed. Top. Vložíme. Obnovíme. Hlavička stále zostáva na stránke, ale chcem, aby tam bola trochu medzera. To upravíme neskôr. A teraz ešte upravíme to, že aby keď posúvame tento posuvník, by sa posúval len tento komponent obrázky a tento detail, aby zostal na mieste. Dáme preskúmať. Prejdeme na triedu MD4. Pozíciu zmeníme na absolútnu. Tým sa nám komponent obrázky dostal úplne na kraj. Vrátime ho naspäť pomocou vpravo 0 pixelov. A teraz ten komponent obrázky obmedzíme, aby sme mohli použiť scrollovacie overflow. Tak zhora musí byť tiež 0 pixelov a z dola tiež 0 pixelov. Tu používam vždy na presun k tej hodnote tabulátor. Enter. A teraz overflow a dáme scrollovanie. A teraz vidíme, že sa scrolluje iba táto časť. Takže si to všetko skopírujeme. A musíme si vytvoriť vo verejnom priečinku nový priečinok, ktorý nazvem CSS. A v tom priečinku CSS vytvorím štýly alebo štýl
CSS a sem vytvorím to pravidlo pre stĺpce, pre 4 stredné stĺpce. Vložím to a pridám to aj do indexu. CSS, štýly CSS. Dnes robím samé chyby. Má to byť trieda, takže bodka. Obnovíme. A vidíme, že sa nám posúva iba tento bočný panel. Ešte môžeme pridať nejaký odstup od vrchu. Opäť prejdeme na to MD4. Pridáme vlastnosť Merging Top tabulátor a dáme tam na úvod stovku. To je priveľa, takže ukážeme na toto číslo a môžeme ho zmenšovať. Takto to bude asi dobre, takže 66 pixelov. Vložíme, obnovíme a môžeme posunúť aj tento obrázok, detail. To bude trieda s 8 stĺpcami. Dáme to isté číslo, čo aj pri call MD4. A už je to tak, ako sme chceli. Môžeme posúvať. Je tu medzera. Tak. Končím túto lekciu, kde sme pridali na našu stránku detail. Zatiaľ to je napevno nastavený obrázok, ktorý však v ďalšej lekcii už zmeníme, tak že po kliknutí na ľubovoľný z týchto obrázkov sa detail toho obrázku objaví tu.